Zdravím všetkých fanúšikov kryptomien, v tomto prípade obzvlášť zo Slovenska. Rozhodli sme sa, naša trojica, teda ja, Jakub Kráľovanský z projektu Trader 2.0 a David Kokavec z CryptoTrader, spustiť novú rubriku, ktorá by mala byť pravdepodobne raz za mesiac, v rámci ktorej sa budeme baviť takým tým uvoľnenejším spôsobom o kryptomenách. A keďže celá táto idea, respektíve myšlienka, je dielom Jakuba, tak by som mu dal teraz slovo, aby k tomu povedal pár úvodných slov. Dobre, čaute, takže pozdravujem aj vás, chalani. Tak v podstate napadla ma iba taká myšlienka, že spraviť akože nejaký kryptotalk alebo niečo, že každý s tými kryptomenami nejakým spôsobom robíme a že by sme proste tam povedali, bol by to taký pokec na rôzne témy, rozoberali by sme ako keby veci, ktoré úplne nejako na kanáloch nerozoberáme, však to si uvidíte aj v tomto videu, a bol by to proste len taký pokec, pravidelno nepravidelný. My sme sa na začiatku dohadovali presne, že by to mohlo byť raz mesačne, a tak uvidím aj podľa vašej odozvy. A máme aj dneska nejaké témy, ktoré by sme chceli prebrať, takisto napríklad, ak aj vy fanúšikovia máte možno nejaké témy, čo by sme v týchto kryptotolkoch mohli hovoriť, alebo čo vás zaujíma, čo vám chýba, môžete kľudne dať do komentárov. Takže uvidíme, ako to vystrelí, vygrbí, alebo ako by som to povedal, že je to taký nápad, no už uvidíme, ako to pôjde ďalej. Takže ja by som si k tomu toľko povedal, a neviem, že či teda začneme aj nejakým už tou prvou témou, čo vy na to. Ja by som možno ešte urobil takú výzvu smerom k divákom, ak by chceli možno smerom niekedy do budúcnosti niečo takéto aj live formou, tak by sme to mohli prípadne zvážiť, tak uvidíme, aký bude feedback. A ak by tam bola nejaká taká spätná väzba, že by sa ľudia chceli zapájať aktívne, tak by sme to mohli teoreticky niekedy vyskúšať. To je v pohode. Takže výzva k vám, ktorí sledujete, napíšte do komentárov, čo si o tom myslíte. Prípadne, aj keby ste mali nejaké otázky, tak môžeme v budúcom toľku prebrať témy, ktoré napíšete do komentárov, keď to bude niečo všeobecné. Presne, super. Ináč tie témy by boli dosť dobré, že keď sme aspoň sem tam nejakú dostali, lebo však keď sme zostavovali dnes, že reku, o čom budeme hovoriť, aby to nebolo to isté, že kde bude dno Bitcoinu, to už ako také ošľahané, že to by sa proste nikto už ani nechce počuť, už to nikoho ani nebaví. 11.432. Takže kľudne, ak budete mať presne nejaké témy, o ktorých sa akože nedávajú nejakú moc pozornosti, tak to bude brutálno. Keď tých tém bude príliš veľa, tak to rozdeľujeme možno aj na dvakrát a možno aj častejšie sa budeme stretávať. Ako Jakub povedal, tak chceme to robiť menej formálne, a aby to bolo skôr také uvoľnené, nejaký kryptopokec nás, a samozrejme aj vy sa môžete do toho zapájať v komentároch, takže môžeme začať. Presne tak, čiže úloha číslo 1, napíšte do komentárov potom vaše otázky a my sa k nej môžeme dostať pri druhom dieli tejto rubriky. OK, my sme sa bavili spoločne o tom, že by sme sa najprv pozreli na chystané akcie na Slovensku do konca tohto roka. Jakub, začneš? Tak, môžem začať, že asi každý môžete povedať to svoje. Ja v podstate, čo som, alebo také, kde možno vy prídete, kde sa chystáte, to je asi lepšie povedané. Ja by som asi vyzdvihol, že pravidelné kryptopivo v Bratislave, to bude vždycky prvú stredu, čiže napríklad teraz pozerám kalendár, že najbližšie 2. novembra, to je streda, a napríklad v decembri je to, že 7. decembra. Ale to kryptopivo by som chcel dať akože fakt do takej roviny, že tiež to bude iba pokec. Môže prísť ináč úplne každý, lebo to sa ma ľudia pýtali, že či môže prísť úplný začiatočník, alebo Ethereum maximalista, alebo možno aj NFTčkar, Bitcoiner. Akože fakt na to pivo môže prísť úplne každý. Není to nejako obmedzené, že len pre traderov, len pre pokročilých alebo niečo. A dátum teda není pevný, ale je to vždycky prvá streda v mesiaci, vždycky v rovnakej krčme, možno si stanovíme, že je vždycky rovnaký stôl, a fakt má to byť také neformálne na to budovanie komunity. Sem tam prídem aj ja, možno aj nejakí ďalší hostia. Teraz hodov okolnosti toho 2. novembra neprídem, lebo vtedy je akurát meeting Fedu, ten FOMC meeting, tak to akože budem sledovať, takže to neprídem, ale toho 7. decembra by som chcel dojsť. Takže toľko asi k Bratislave. A teraz viem, že napríklad Dávid už mal, lebo toto video bude bežať teda v nedeľu, a ten crypto meetup v Košiciach je v piatok, takže to je trošku také akože nešťastné. Ale myslím, že tých krypto meetupov v Košiciach asi bude viac. To záleží, David, asi tak na tebe. Tak teraz ti predávam slovo, že možno
či ty ešte si niečo trúfáš do konca roka, alebo to necháš až na potom. Presne ako Jakub hovorí, tak v podstate my traja tvoríme určitú časť toho Bohčen Funds a sme rozdelení celkom aj regionálne v rámci Slovenska. Jakub je viac menej západné Slovensko, Bratislava, Martin, okolie Martina a stredné Slovensko a ja si berem pod seba východ, takže Košice. Takže akcia je už pravdepodobne za nami, lebo je nedeľa, keď to budete pozerať. Teraz piatok sme mali akciu a určite chceme robiť na pravidelnej báze, takže sa môžete tešiť aj na predvianočnú akciu, ktorej termín ešte zverejníme na stránke Blockchain Funds. Takže na takej pravidelnejšej báze určite chceme fungovať, nech sa tá komunita stretáva. Máme ešte nejaké nápady, ktoré chcem predstaviť a ktoré ešte prediskutujeme aj my spolu. Takže sa máte na čo tešiť a určite to bude také, že sa budeme pravidelnejšie stretávať aj offline. Aj sem tam takto online, ale budem určite rád, ak sa stretneme aj osobne. Ak si nejete čas, tak príďte. Ešte možno by sme mohli spomenúť, aj keď teraz SEC, teraz neviem, že či to ešte je ten krypto meetup v Košiciach od Binance, to už sa je verejné alebo není? No to ja som tiež rozmýšľal, že či to ideme teda teraz povedať alebo nie, lebo sa tam niečo chystá, ale neviem, či ešte môžeme povedať presne dátum, kde a kedy, takže... Tak to si sa vykašlíme, tak to skôr to asi... Nie som si ani ja istý, že kedy to je, ale ako zúčastním sa, keď budem vedieť. No striha to nebudeme, ale my myslím si, že toto môžeme všetci spropagovať potom, však veď taká dohoda je aj s Davidom z Binance, že keď budeme vedieť detaily, tak to tak, potom povieme cez naše komunikačné kanály, teda cez Trader 2.0, krypto novinky a krypto trader. To, lebo neviem, či to už bolo akože oficiálne komunikované von, tak preto. Dobre, ja som sa zase... No. Ja som sa vás chcel spýtať, prepáč, že aká je tam vlastne tá kapacita vaša očakávaná počas tých meetupov, čo máte v Bratislave a v Košiciach? Ja napríklad, keď môžem povedať za Bratislavu, tak ja to robím akože bez rezervačky, preto je to na schvál streda, nie je to piatok, že akože v stredu ten podnik akože nie je až taký plný. Ale napríklad, keď som robil to prvé kryptopivo, tak som spravil rezervačku a bolo nás tam asi 50-60. Ale teraz to vidím kapacitne, že 20, 30, 40 ľudí úplne v pohode. S tým, že napríklad teraz ešte rezervačku robiť netreba, tým, že je to také čerstvé, tak si tam normálne ako ľudia posadajú. Ale keď už to začne byť také, že tam začne chodiť viac ľudí, čo verím, že už napríklad na prelome rokov by mohlo začať, tak už to normálne asi budem riešiť formou rezervačky pre 30, 40 ľudí, že aby to nebolo také celé rozbité. Ale zatiaľ je to akože takto, no. My v Košiciach máme v podstate kapacitu 40 ľudí a musím potvrdiť, že tých 40 miest sa vypredalo, takže super. Naozaj to bude akcia, kde bude plno ľudí. Som sám zvedavý, že ako to posunieme ďalej, keď bude ďalšie vianočné stretnutie, ale osobne už budem musieť zháňať väčšie priestory, takže dám potom vedieť, že kde by to bolo. Ale určite vidím tú obrovskú aktivitu aj na východe. Dokonca jeden chalan z Bratislavy pricestuje do Košic, čo je tiež zaujímavé. Ináč, že chce sa stretnúť. Ináč toto je, hej, že fakt, že brutalita, že aj keď som mal tie predošlé akože kryptopiva a takéto, tak bol tam jeden pán, akože meno nepoviem radšej, ktorý bol na nejakom oddychovom pobyte v Tatrách a došiel normálne na otočku do Bratislavy, že ani nespal, len akože na to kryptopivo na pár hodín, čo cesta mu trvala akože oveľa viac, ako vlastne sa tam zdržal. A on tam bol ako keby v nejakých kúpeloch a povedal si, že akože na otočku to dá, čiže toto je akože niekedy neskutočne presne, že človek z Bratislavy prejde celé Slovensko akože do Košíc. Takže podľa mňa, a presne akože takýchto ľudí tam chceme, že to je ako keby cieľom toho, že vytvorí to silné jadro práve v tomto bear markete, no. Takže to ako, sa teším, že ty takto ja ľudia si, reagujú. Ja si viem osobne predstaviť aj to, že sem tam joinneme vzájomne tie kryptopiva, že ja sa zúčastním bratislavského s tebou, ty prídeš niekedy do Košíc alebo aj do Martina, ako v podstate je to jedno. Ešte teraz bude jedno stretnutie, tuším, niekedy v novembri a to je v Lehote pod Stačníkom, ale to organizuje, tuším, to. To organizuje Lukáš Kout, to je taká, tuším, že jeho organizátorská premiéra. Áno, tam pôjdem ja,
Neviem, či sa tam niekto z vás dvoch ešte chystá. Z nás dvoch nie asi, ale bude tam od nás Marek Gloďák, čo traduje, takže... Áno, áno. Hej, to je taká väčšia akcia, asi taká najväčšia teraz na jeseň, respektíve v zime, teda do konca tohto roka. Reštaurácia Imprez Lehota pod Vtáčnikom, to je okres Prievidza. Ja tam budem moderovať panelovú diskusiu. Hostia ako Tomáš Kiebel, Andrej Cabaj, to je bitcoinový maximalista, ktorý má vždy čo zaujímavé povedať. Ale tiež aj Lukáš Steininger, Jan Krajča, Juraj Furgač. Čiže myslím si, že celkom v pohode program na to, že aké obdobie je teraz aktuálne. Takže kto by chcel ísť do Lehoty pod Vtáčnikom, ešte sú tam určite voľné miesta, tak na to by som rád upozornil. Ináč môžeme dať možno, že na tú udalosť ako do popisu link, že si to dáme do popisu, ak by ste náhodou chceli vedieť, lebo to je fakt, by som povedal, až taká konferencia, že tam je vlastne program od rána do večera, že celodenný. Vlastne aj Marek Gloďák presne tam bude akože z toho traderského sveta, panelové diskusie, prednášky, že to bude v podstate, čo sa týka jesene, Blockchain Fans určite je to najväčšia udalosť, a čo sa týka nejakých iných udalostí, tak neviem, že či je akože niečo, že by bolo normálne takéto celodenné podujatie, lebo teraz, čo si všímam, sú väčšinou už len, že také, že prednáška s networkingom, alebo práve akože len také krátke meetupy. Čiže je možné, že toto je ako taká najväčšia udalosť, fakt, že na celý deň od rána do večera. To tam má byť vlastne ešte aj after party, no. Áno, presne, že si ešte potom môžeme všetci dať pivo alebo posedieť a pokecať o krypte, keď to skončí. Tak. Pozerám tu na ten program, mám to pred sebou, že to 9.30 vlastne začína tá akcia v tej reštaurácii. Mm-hmm. Od nejakej 5.00 by mohla byť after party. Takže dúfam, že sa uvidíme, kapacita, počet miest teda 100. Takže mohlo by to byť celkom slušné. Hej, to je tá maximálna... Ja si myslím, že to vypredá asi. No, uvidíme, hej. Určite napríklad byť vami tými ľuďmi, tak akože Lehota pod Vtáčnikom, nie je to, že totálne neznáme, ale tým, že je to pri Prievidzi, to má akože celkom dobrú polohu, že vlastne by to mohlo aj ten stred Slovenska stiahnuť, už aj ten východ, ani z Bratislavy to zase nie je tak ďaleko. A ak sa nemýlim, ale to teraz nechcem podať úplnú hlúposť, tak sa mi zdá, že tam sa dá aj spať. Že to je reštaurácia spojená ako keby s hotelom. Dúfam, že áno, ja som si to ešte nevybavoval, to spanie, ale mám v pláne tam prespať, že už nepojem domov potom, tak no. Dúfam, že hej, inak si tam budem musieť v Lehote pod Vtáčnikom zhaďať nejaký privát, ale to ma ešte teda nenapadlo, takže uvidíme. Malo by to byť tak, sa mi zdá, ak som sa aj z tých fotiek dobre pochopil, že reštaurácia a aj spanie tam je. Tak dúfam, že to dobre dopadne, keď sa Lukáš do toho už obul. No. Fajn chalán z krypto community, chodí všade možne a sa rozhodol, že teraz niečo on sám zorganizuje, tak hádam, to bude taký dobrý impuls pre neho, aby pokračoval v tomto. Ja, toto je presne veľká sila, že je to vlastne, ani nepracuje v krypte nejako full time, ako v podstate my, že je to kvázi, by som povedal, nejaký, že nadšenec a normálne ide mať, že takúto svoju udalosť. A to ináč... Možno dávame takú výzvu divákom, že ak by ste vy vo svojom meste chceli mať ako keď nejakú udalosť, a nemusí to byť takáto, že hneď, že celodenná veľká, ako sa Lukáš do toho pustil, že tam v podstate hneď zavolal pomaly polku slovenskej scény, tak, ale chcete mať len nejaký, že meetup, kryptopivo, alebo možno nejakú jednu, dve prednášky, tak kľudne to môže byť aj vo vašom meste, stačí to len nejako sa spojiť, zorganizovať a je to, že to je ako keby aj tým cieľom, že aby to nebolo, že len, ja neviem, Bratislava, Košice, ale práve aj takto nejako lokálne, no a keď sa tam tá komunita raz, dva razy stretne, tak už sa potom, hádam, bude nejako aj sama stretávať. Ja by som šiel určite aj do menších miest a neviem, či ľudia vedia, ale ja som napríklad do Spišskej Novej Vsi, tak aj tam by som možno niekedy, keď si nájdem čas a budem tam spraviť nejakú prednášku. Verím, že to priláka možno ľudia aj z okolia Popradu, Mikuláš okolo, je to proste všetko blízko tam na kope. Aj vlastne diaľnica, je, že celkom rýchlo. Takéto iniciatívy sa rozhodne cenia a vlastne aj to, prečo my sme sa traja nejak spojili a začali sme toto robiť, je asi aj z toho dôvodu, aby sme celkovo podporili tú slovenskú scénu kryptomenovú, lebo Čechy sú jednoznačne v tomto popredí. Majú to zázemie o mnoho silnejšie, ale trebárs my traja máme už určitú komunitu vybudovanú, takže toto je tiež taká nejaká snaha o nejaký taký nový začiatok v rámci tej slovenskej komunity. Takže hoci kto by sa chcel pridať, tak smelom do toho.
Tak. Neviem, že či sa ideme ešte nejako vrtať v týchto udalostiach alebo podobne, alebo či prejdeme možno na tú druhú tému. Pokiaľ ide o tie udalosti, ja by som teda zmienil, že je to na tom webe, ktorý si ty spravil, blockchainfans.sk. Ja sám by som chcel ešte tiež nejaký taký kalendárik spraviť aj na kryptonovinky.sk, takže to sa chystá. Čím viac webov to bude asi mať, tak tým lepšie, aby tí ľudia sa o tom dozvedeli. Samozrejme, my teda sa to snažíme propagovať, ale keď sa pozrieme na ten kalendár, tak teda asi to bude všetko v tomto roku, že? Áno. Ešte v decembri 7.12. tiež kryptopivo Bratislava. Ja tam ešte pridám Košice. Košice ešte pridám, ale dohodneme sa na termíne, takže myslím, že najbližší týždeň to budem vedieť. Potom Jakubovi vlastne len poviem, že to nahodí. Hej. A vlastne ešte by som možno uveril, že aj ten akože blockchain fund, že tie udalosti, že to presne nemusia byť akože len čisto organizované nami, ale vlastne hovoril som aj iným chalanom, že ako keby chýba taký jeden proste kalendár, že kde by bolo všetko a to nemusí byť, že len toho udalosť, ale proste ako keby všetko dokopy. Lebo viem, že napríklad aj chalani z Fumby ešte majú tam nejaké svoje meetupy, tak musím ich ako keby nejako presvedčiť, že by som to tam zazdiel, proste aby tam bolo všetko. Že nie len ako keby to, čo blockchain fans nejako tvorí, ale proste celkový kalendár všetkých udalostí. Že nech sa tam nič nestratí. Bo teraz neviem, či ste si všimli, alebo vlastne bola, sa mi zdá, na začiatku októbra aj také Students for Liberty, Slovakia sa mi zdá, robili v Bratislave tiež taký event, bol tam Juro Bednár, Paolo Lupták. Vlastne bolo to na vysokej škole, tak tiež to bolo celkom dobré. Ja som akurát vtedy ešte furt bojoval s covidom, takže som nemohol ísť. Ale aj tá udalosť, viem, že bola celodenná, že bola super. Takže práve to by bolo ako keby ideálne, že ako keby od všetkých organizátorov to dať dokopy nejako na jeden kalendár. Jasné, a podľa mňa aj také tie interné, alebo teda nejaké tie mestské meetupy, keď sú možno nejaké uzavreté skupiny, alebo hľadajú ďalších ľudí, chcú upozorniť na to, že sú v tom danom meste, Tak, tak no. možno aj cez tieto weby by sa teda mohli ďalší noví prípadní tí členovia dozvedieť o tom, že niečo také sa koná, takže taký kalendár to je určite super nápad. Napadla ma aj myšlienka, že vlastne by si tam sami ľudia mohli nahodiť svoju udalosť, že keď majú, ja neviem, že stretneme sa v Považskej Bystrici zajtra o 7 na pive a príde ich tam akože 5 alebo 10, že by si to akože aj tí ľudia tam vedeli nejako nahodiť, tak s tým ešte ako keby rozmýšľam, no, že aj sami ľudia by si vedeli nejaké menšie kryptomeetupy tam nahadzovať. Tak to je taký nápad, no. OK, dobre, myslím, že sme tú prvú tému prebrali. Máme tu nejaké dve, tri, štyri témy, v rámci ktorých sme sa chceli dneska trochu porozprávať. Aké sú vaše plány do konca roka, dajme tomu? Tak začnem ja. Ja budem asi aj najrychlejší. Tak moje plány sú len ako keby už len také udržiavateľské, že ja v podstate už čakáme prírastok na Vianoce druhý, takže ja už nejako november, december nebudem špekulovať. Navyše sú tam majstrovstvá sveta vo futbale, čo je akože moja absolútna srdcovka, takže mi to vyhovuje. Ale v podstate moje plány nejako sú zúčastniť sa vlastne ešte týchto udalostí, nejako ich doklepnúť, trochu ten blockchain funds web dať nejako dokopy. Už sa pracuje teraz na Lightning Networku, čiže ten už by tam možno aj v čase uverejnenia tohto videa tam už bude. A čo sa týka napríklad mojich plánov nejaký, že Trader 2.0 a podobne, tak tam ako nejaké veľké zmeny nebudú. Skôr sa budem sústrediť ako keby na tú tradičnú každodennú robotu. A vidím teraz aj na sebe, že mám konečne trochu viac času a to som vlastne hovoril aj v nejakom svojom videu, tak sa proste teraz snažím študovať. Mám to tak rozdelené ako keby na tri veci, že knihy, teraz zhodou okolností čítam od Dominika Stroukala o bublinách knihu, potom tradingové nejaké skilly a potom, že som sa zameral trochu na Cosmos ekosystém, tak to si vždycky nájdem ako v kalendári nejakú dieru. Čiže ja si v tom len budem pokračovať, nič nejako špekulovať, nebudem ani už asi nikam nejako chodiť, alebo že by niečo nové vzniklo, tak to asi nie, a skôr taká údržba. No a sám som zvedavý, že ako sa to krypto ako keby posunie, že či teda príde nejaký prepad, alebo nepríde, alebo čo nás bude čakať vlastne v tom 23. Čiže u mňa to bude skôr len taká údržba, že to, čo už funguje, sa budem snažiť, aby fungovalo ďalej, ale nič nové zrejme asi u mňa nejako nepribudne a budem sa snažiť využiť ten čas na štúdium, lebo
vidím, neviem, či to aj vy tak máte, či to teraz využívate ten bear market akože trochu aj na štúdium, lebo ja vidím, že akože strašne veľa vecí mi ušlo a napríklad sa vôbec necítim už ako keby nejaký odborník na krypto. Keď mi niekto povie, že o, Kubo, ty si odborník na krypto, tak sa tak už vôbec necítim, lebo ja akože vo veľa veciach už nemám proste absolútne šajnu, čo sa tam deje. Že to, ja si niekedy prečítam nejaký článok a ja vôbec neviem, že sa napríklad to udialo, že už je toho tak veľa. Neviem, či to aj vy tak máte. Ako v podstate presne ako hovoríš, už keď sme boli na konferencii i v Rige, tak sme mohli vidieť, ako tá konferencia bola tak technická, že v podstate tam som fakt zistil, že viem, že nič neviem a to je taká pravda, že to vzdelávanie by malo byť taký celoživotný proces a nemyslieť si o sebe, že si zjedol celú múdrosť sveta, ale proste neustále na sebe makať, takže ja s tebou určite súhlasím aj s tými knihami a ja každý deň si kvôli tomu aj pristanem o 5.30, niekedy o 6.00, pol hodinku, hodinku čítam a až potom sa naraňajkujem a idem pracovať. Takže takýto režim snažím udržiavať, aby som stále tú myseľ niečím stimuloval, aby som čerpal nejaké myšlienky, lebo práve pri tých knihách mi prichádzajú rôzne tie aha momenty, kedy si poviem, aha, toto by som mohol zaviesť u seba možno v biznise, alebo aha, toto by som mohol zaviesť u seba v súkromnom živote, takže podľa mňa tie knihy naozaj treba čítať. Nehovorím, že len ekonomické, ale určite, keď sa bavíme o krypte, tak to vzdelávanie počas bear marketu je veľmi dôležitá súčasť, takže to by som asi odporúčil aj všetkým začiatočníkom, ale aj pokročilým, že neustále sa vzdelávať, sledovať rôzne zdroje, nemať iba jedného krypto guru, ktorému veríte, lebo aj ten sa môže mýliť. Je naozaj dobre si robiť vlastný prieskum a makať. No a čo sa týka mojich plánov, tak v rámci projektu robíme nejaké tie pravidelné workshopy. Chcem sa zamerať na budovanie tých lokálnych komunít, takže napríklad aj to krypto Košice by som chcel viac vybudovať. Nech sa tu stretávame vlastne z toho východného Slovenska, nielen z Košice, nech tu ľudia chodia. A čo sa týka nejakých súkromných plánov, ale by som povedal, že aj súkromnopracovných, tak november sa chystáme do Dubaja, tam v podstate budú tiež nejaké krypto meetupy. A veľmi rád po takýchto akciách chodím, keďže je to súčasť toho vzdelávania, tiež človek získava nejaké nové kontakty, nové informácie. Boli sme aj s Jakubom v marci, takže si myslím, že bol to zážitok a pak človek sa tak trošku rozšíri obzor, vidí toho viacej. Za mňa asi všetko. Ty, Martin, aké máš plány? Plány, o ktorých by teda mali asi vedieť diváci tohto videa, sa asi týkajú predovšetkým webu kryptonovinky.sk, teda o ktorom teda predpokladám, že všetci, čo ma poznajú, vedia, že tam píšem, len chcem trošku zmeniť tú štruktúru toho písania takým spôsobom, že tú spravodajskú činnosť viac zverím do rúk redaktorom, ktorých sa snažím teraz oslovovať, nejaká komunikácia tam prebieha s tým, že ja by som sa chcel zamerať viac na nejaký odbornejší obsah, možno rozhovory, analýzy, on-chain dat a tak ďalej, čiže toto je taký môj cieľ do konca roka to dotiahnuť týmto spôsobom, aby sa aj tá úroveň toho portálu opäť posunula o ďalší krok vpred. To isté aj čo sa týka webu ftnews.sk, ktorý je zameraný na vlastne globálnu ekonomiku, aj tam by som proste rád chcel posunúť ten web opäť o nejaký krok vpred, aby napredoval, aby mal šancu existovať dlhodobo. Takže to sú také nejaké moje základné ciele smerom do konca roka, ktoré súvisia nejak s kryptom alebo s tými globálnymi trhmi, ktoré sú teda podľa mňa veľmi dôležité aj pre krypto, hlavne v súčasnosti. A myslím, že takto v krátkosti som to asi zhrnul, čo sa týka kryptonoviniek. Možno by som ešte raz zmienil, že tam tiež by som chcel mať ten kalendár. To nadväzujem asi na tú iniciatívu Jakuba. Proste čím viac tých stránok bude, kde sú tie rôzne akcie, tak tým lepšie. Treba proste budovať tú komunitu na Slovensku a podporovať ju aj týmto spôsobom. Tak, hej, no podľa mňa ten kalendár bol fakt, že akože taký základ, není to nejaké ťažké zase spraviť, že by som neviem, koľko tomu obetoval a chýbalo to, no. Takže presne ešte takéto základy dobudovať a vidím, že aj vy robíte akože také veci, že už sa ako keby pripravujete, že hľadáte ako keby posily a pripravujete sa možno na ten bull, lebo ja to tak určite mám, že tiež hľadám ako keby posily alebo tak ľudí, že aby som proste čo najviac takých všeobecných vecí vedel dať niekomu inému, aby som sa vysoko ako špecializoval na tú svoju jednu vec. Čiže tiež to tak napríklad mám, že sa to snažím decentralizovať.
Ako ten človek sa postupom času nejak vyvíja. U mňa je to teraz tak, že proste potrebujem možno trochu zmeniť ten spôsob, ktorý píšem. Stále to bolo do kolíčka o tých spravodajských článkoch. Uh-huh. Takže teraz, ako ja to intenzívne sledujem v rámci Kryptoraniok každý jeden deň, ale myslím si, že vieme aj ten web, aj moju tvorbu posunúť ďalej, keď toto bude robiť aj niekto iný s tým, že ja ešte viac sa zamerám možno na také tie podrobnejšie veci. A že to bude vlastne v prospech veci. Aj mne to vlastne vytvorí nejaký čas navyše na to, aby som sa možno cítil komfortnejšie v tom, čo robím. No, že to musí byť masaker, že vlastne píšeš pre dva portály, ešte vlastne robíš aj stream, tak to je masaker. A hlavne, keď máš stream, že ráno o 9, že už vlastne ty tie novinky z toho dňa musíš mať napísané, tak to je to ako keby sekera, no, časová taká. No veď toto treba trošku zmeniť, aby to bolo udržateľné, lebo chcem, aby ten projekt bol udržateľný, aby tu s nami bolo roky a bol pozitívny pre celú tú kryptokomunitu. Dobre, podľa mňa asi môžeme prejsť, dali sme si tu, že aby to ako bolo niečím zaujímavé, také iné, že aký bol pre vás taký top šok tohto roka, môže byť, že kryptomenový alebo zo svetových trhov, takže aký bol ten top šok? Pre vás, alebo môžete povedať aj 2-3, ak sú akože na nejakom rovnakom leveli. Ako ja keď rozmýšľam nad nejakým šokom, tak popravde ani neviem, či niečo bolo až také, že som si povedal, že wow, že čo sa to udialo. Ako keď si to tak zoberieme, tak naozaj aj ten cyklus je nejakým spôsobom dodržaný. Ten bear market sa dal nejakým spôsobom očakávať. Teraz otázka je, kedy príde bull market, ale tak ak by našli podľa cyklu, tak je to možno až niekedy 2024. Ale taký asi šok, neviem, mne to príde, že to je stále rovnaké počas tých bear marketov. Menšia účasť napríklad bola v tom Otisku v Riga na konfere, že som čakal možno viac. Ale to boli skôr také lokálne šoky, že nebol to taký šok, že by som sa nejak, že ma zo stoličky možno vystrelilo. Ako možno také prekvapenie je tá vojna na Ukrajine, asi to možno nikto nečakal, pochybujem, že to nikto čakal, že niečo také sa vôbec v tomto storočí môže udiať. A ako to zamieša karty, je už otázne, ale toto je asi taký šok, ktorého každý bol z toho prekvapený, že nielen ja. Takže skúste vychávaní, že čo vás prekvapilo tento rok. Ja som taký pozitívny šok zažil, keď som bol na Chaincampe, že ako to na akej vysokej úrovni to dokázali chalani spraviť. Bola to síce moja premiéra, ja som nebol na tom predchádzajúci rok, ale to je taký ten pozitívny šok, čiže za to ako palec hore organizátorom. Budúci rok bude BTC Prague, takže to bude asi fakt, že veľká vec. Ale toľko len akože k tomu nejakému pozitívnemu šoku. Ale vlastne, no, možno v tomto kontexte by som pokračoval aj čo sa týka tých kryptomien. Áno, jasné, ako krypto je nejakých 60-70% dole v prípade Bitcoinu a Ethera. Ale mňa ako prekvapuje z toho fundamentálneho hľadiska, že napríklad ten hash rate je stále na historických maximách. A že ani tí presvedčení investori vôbec nepanikária, čiže podľa mňa ten trh je teraz dosť inej situácii, ako bol počas tých predchádzajúcich medvedích trhov. A to je pre mňa asi prekvapujúce, lebo ja, keby ste mi podali pred 2 rokmi, že bude proste bear market, tak by som povedal, že OK, tak ale to bude asi spojené s takými podobnými vecami, ako tie predchádzajúce bear markety, že bude proste pribúdať tých bitcoinov na burzách, že ten hash rate pôjde dole, že tí ťažieri budú panikariť a tak ďalej. Zatiaľ sa to nedie, aj keď nevravím, že sa to nemôže stať v nasledujúcich mesiacoch. Takže toto sú také prekvapujúce veci pre mňa. Jakub, ty? Tak ja mám toho viac. Ako tiež sa si priznám, že taký úplne top šok nebolo pre mňa nič. Že teraz by som si vyslovene povedal, že wow, možno bude top šok a hovorím, že my toto video natáčame trochu skôr, ale pôjde v nedeľu a vlastne v stredu sa má akože v Slovenskej národnej rade akože riešiť krypto a dane, takže ak by sa náhodou schválilo niečo, že ja neviem, čiže časový test alebo proste niečo, o čom sa vlastne sme aj my informovali, že by sa mohlo, tak ako to by bol pre mňa top šok, ale to akože ja ešte v tejto chvíli neviem, ale v čase vysielania tohto videa už sa niečo viac vedieť bude, lebo však asi budeme o tom aj informovať, takže to asi by bol top šok. Top šok bol pre mňa možno aj práve ten Chaincamp, že fakt aké na veľkej úrovni to bolo, keď si to práve porovnáme s tou Rigou, že je to už fakt ako keby konferencia európskej, ak nie svetovej úrovne. Neviem, či aj chalani tam nehovorili, že je to najväčšia
kryptokonferencia v Európe alebo dokonca na svete, ktorá akože nie je v anglickom jazyku, že ako keby v tom domácom. Čiže to fakt len potvrdzuje ako veľkosť tej komunity, že vlastne takú účasť dali Čechoslováci. A to, čo nebol pre mňa akože nejaký že top shock, ale bol to pre mňa trochu také, že som bol zvedavý, čo sa stane. Tak ak si pamätáte, tak v bull markete sa dosť hovorilo o tom, že proste krypto už tak neklesne, alebo Bitcoin už tak neklesne, alebo tie inštitúcie to podržia, alebo niečo také. A na toto som bol ako strašne zvedavý, že či to fakt tak bude, a hovorilo sa o nejakom hypercykle a tomto. A ja som bol ako tomu názoru, že to je blbosť, že aj tak proste klesne, že aj tie inštitúcie sa keď tak toho zbavia. A nebol to ako keby pre mňa nejaký top shock, ale bolo to niečo, na čo som čakal, že na čo som bol úplne zvedavý, že kvázi kto bude mať pravdu. No a ešte šok bol za mňa napríklad, hej, aj tá Luna bola trochu šok, ale bol to taký očakávaný šok, že tam som akože čakal, že kde to strelí aj ten Celsius. A to by bolo asi tak všetko. Čiže tiež si myslím, že nejaké úplne nejaké top šoky tu neboli, možno by to fakt boli tie dane. A som zvedavý, čo bude budúci rok, lebo fakt asi to úplne najviac bola no tá vojna na Ukrajine, že to zamiešala, sú to skôr ako keby také mimo krypto top šoky. Že top šok je samozrejme pre mňa aj to, čo sa dialo s tým plynom, hej, tá elektrina je pre mňa akože top šok, ale to všetko ako keby trochu tak nadväzuje. Možno aj tá inflácia, že je pre mňa taký, aj keď není to šok, ale neviem, ako som to povedal. No všetci sme vedeli asi, že to nejako príde, že keď sa tak tlačilo peniaze, ale napríklad to, že v Česku, a teraz neviem, či nepoviem blbosť, je okolo 17-18% a už pomaly, že 20%, tak to je pre mňa šok, že som čakal, že napríklad sa dostaneme okolo 10%, že inflácia, hej, ale tam, kde napríklad aj v Estonsku, že cez 20%, tak to pre mňa napríklad šok je. Čiže asi toľko by som ešte povedal. No ale ako jedna vec je tá inflácia a na druhej strane, keď máme tu posilujúci dolar, tak si zober, že vlastne stále za tie eurá dostaneme menej tých dolárov. Takže máme tu infláciu, ale máme tu aj oslabenie toho eura voči dolaru. Takže už keď v podstate išli do zahraničia, máš niekoľko krajín vo svete, kde máš domácu menu fixovanú na dolar, tak automaticky sú tie ceny pre teba tam o ten kurz vyššie plus inflácia. Takže to si možno veľa ľudí neuvedomuje, že to nie je len 18%, ale reálne aj 30%. Kľudne môže tam byť tá strata. Hej. Keď človek naozaj testuje po svete alebo niekde ideš, tak si naozaj uvedomíš, že niečo na tých cenách nesedí a je to proste o dosť vyššie, ako to bolo predtým. A tá pocitová inflácia je rozhodne vyššia, ako tá reportovaná oficiálne. Naozaj to tak bude. Na druhú stranu, pre mňa tá inflácia nie je šok. Však ako v tom zmysle, že sa dalo predpokladať, že niečo takéto príde, asi by si nikto netrúfol 2020 typovať, aká tá inflácia bude, ale veď my všetci teda riešime krypto, riešime Bitcoin už roky a tam proste každý upozorňoval na to, tá inflácia príde, to je len otázka času, ono je teraz smiešne to všetko hádzať zase na Ukrajinu a na Rusko, aj keď samozrejme oni tam robia nechutné veci, ale toto je proste niečo, s čím sa dalo počítať, keď centrálne banky začali robiť to print brr. A je to tu. A asi to možno niečím takým budú opäť zachraňovať. Nechajme sa prekvapiť. To bude zaujímavé, že ako to potom budú zachraňovať. Ale zase pre krypto to môže byť dobre, no v tomto kontexte. Aj keď asi nie je úplne ideálne vo všeobecnosti, to uvidíme. No. To je vlastne o tom asi ďalšom, o tých našich ďalších očakávaniach od trhu. A to máte aké? Tak ja si osobne myslím, alebo keď môžem začať, tak ak aj napriek tým úrokovým sadzbám tá inflácia bude rásť, tak podľa mňa to môže byť katastrofálne pre trhy, že ak sa to fakt nepodarí nejako zachrániť, tak to môže byť katastrofálne pre trhy, ale vidím tu aj jednu možnosť, že možno začnú tlačiť skôr tie peniaze a že tie úroky dočasne sa budú aj znižovať. Napríklad, ako môžeme vidieť vo Veľkej Británii s skupovaním tých dlhopisov alebo aj v Japonsku, tak ja si myslím, že môžu sa tieto čiarne možno ešte na nejaký čas opäť spustiť. To by mohlo byť možno krátkodobo pozitívne pre krypto, ale skôr či neskôr sa s tým nejako bude musieť bojovať. Takže ako som veľmi zvedavý, že ako sa s tým páni hore popasujú. Určite to nebude až také ľahké. Prichádza tu ďalej veľa otázok ohľadom CBDC, takže teda
centrálnych mien digitálnych bank. Ďalej regulácia MiCA, ktorá vlastne vzniká v Európskej únii, čo si myslím, že bude taký game changer, lebo stanoví tie jasné pravidlá, aké budú pre kryptosvet. Hrozí tam možno aj zákaz proof of work. A nejaké to evidovanie adries, ktoré budú musieť byť priradené ku konkrétnemu človeku alebo entite. Takže ja som naozaj zvedavý, že ako to celé dopadne, lebo je tu množstvo premenných, ako by to mohlo vyzerať. Hej, že neviem, čo si o tom myslíte vy. Ty hovoríš o tom zákaze proof of work v Európskej únii, tak akože mne celkovo, ako ja neviem to vylúčiť, aj keď zatiaľ to teda vraj nie je to súčasťou tej MiCA alebo tých ďalších ako návrhov, ale mne príde smiešne, že Čína, ktorá zakázala ťažbu Bitcoinu, má teraz 20% podiel na hešrete opäť, hej, takže toto sú také tie, jedna vec je, že čo je asi niekde napísaná, druhá vec je tá realita. A teraz sa možno spýtam blbosť, že tým, že má 20% hashrate, že tí akože ľudia tam ťažia, že na čierno, keď tam furt ten hashrate je, či ako to tam majú. Ako to je podľa toho reportu od Cambridge University, oni tam majú nejakú takú analytickú platformu, alebo teda nejakú sekciu, ktorá toto pravidelne aktualizuje. Tuším, že oni raz za nejaké 3 mesiace alebo raz za pol roka tie dáta zaktualizujú, tak predpokladám, že áno, že to sú vlastne na základe nejakých dát a štatistik, ktoré oni zozbierali k tomu, dospeli, lebo keď Čína najprv zakázala ťažbu Bitcoinu, tak najprv to dali na nulu, lebo asi teda nemali k dispozícii žiadne dáta, od ktorých by sa vedeli odraziť, ale potom to už zase potom ďalšie, po tej ďalšej aktualizácii hodili na 20%. Tá energetická kríza celkovo, ako to vlastne môže vyhrotiť, že keď, ja neviem, keď tie energie budú rásť, tak tým ťažiarom sa to bude stále oplatiť ťažiť, alebo proste musí prísť niečo lepšie ako nejaká solárna ťažba alebo nejaké iné alternatívy. Tak samozrejme, že ak tá energia bude v rámci Európy taká drahá, že sa im to neoplatí, tak to tak nebudú robiť. Logicky, hej. Ja neťažím, ja to iba nejak tak sprostredkovávam tie informácie, ktoré som akože zatiaľ načítal, ale samozrejme, vždy je to asi o tej cene tej energie. Keď sa to neoplatí, tak to robiť proste nebudú a budú ťažiť ten Bitcoin tam, kde je tá energia lacnejšia. Alebo budú mať lacný prístup k tej energii teda. Tak. No ináč, keď sa ja pozerám vlastne na ten kryptotrh, tak ma to akože z odbornej stránky na to strašne zaujíma, lebo to sú fakt ako keď také ťažké situácie, že a podľa mňa ešte tá Amerika je na tom celkom dobre, že keď to nejako zhrniem, že oni predsa len už úroky tam majú na cez 3%, akože tie trhy tam nejako držia, dobre, síce klesajú, ale tak ešte nejako môžu vstúpať, ale sa, akože strašne ma zaujíma, že čo bude tu v Európe, lebo to vlastne tá Európska centrálna banka zvyšuje strašne pomaly, že ešte není úrok ani 1%, inflácia je akože dosť vysoko a už teraz má napríklad, že to Taliansko problémy. Hej, už bol ten Credit Suisse, že napríklad, to som ja strašne zvedavý, že teraz vlastne vo štvrtok má zvýšiť ECB, čiže už v čase zverejnenia videa bude asi teda o 75 bodov opäť vyššie, teda tie sazby. No, tak to uvidíme. Začali neskôr ako Fed, no. No. Aj to som zvedavý, že presne ako tie krajiny, lebo tak Španielsko, Taliansko, aj to Grécko sú akože dlhodobo na tom zle, že čo s nimi budú robiť, ako zachrániť. Čiže celkovo ma to zaujíma a asi, čo je aj tu z nášho nejakého hovorenia jasné, tak proste kryptotrh pôjde tam podľa mňa, že ide všetky trhy, hej, že ja napríklad absolútne neočakávam a vidím to priamo až ako nemožné, že by teraz trhy naďalej klesali, situácia by bola zlá a teraz by Bitcoin šiel do nejakého bull marketu. A práve sa ako, to si myslím, že ako nemožné, a práve sa ako keby obávam toho, že aj či tie cykly kryptomenové, ktoré tu doteraz boli, tak ono keď sa vezme, že dobre, Bitcoin vznikol akože 2008-2009, ale on ako keby nezažil nejakú že veľkú krízu, dobre, bol to akože ten marec 2020, a keby sme mali fakt, že teraz nejaký dvoj-trojročný bear market, tak si myslím, že aj tie kryptocykly sa úplne môžu narušiť. A toto akože hovorím len svoj názor, hej, to nie je žiadna odborná rada ani nič, ale proste mňa ako človeka to strašne zaujíma, že ako sa z toho vykorčuluje, ako to ovplyvní vlastne ten kryptotrh, že možno už akože fakt ten stock to flow hodíme úplne do koša, že tie halvingy sú nič, alebo neviem. A taktiež ma zaujíma, že kedy bude ten zlom, že si tie centrálne banky povedia, že dobre, tak už nejdeme zvyšovať tie úroky a už je to akože tak zle, že začíname zase tlačiť peniaze, že musíme to zachrániť, ako s týmto budeme bojovať. Čiže
som akože strašne na to zvedavý a podľa mňa ten kryptotrh bude proste aj v úvodzovkách kopírovať tie klasické trhy, že ak klasickým trhom sa nebude dariť, tak proste ani tomu kryptu, ale ja osobne som akože na to dosť zvedavý, aj kedy sa čo zmení, ako sa na to bude reagovať, takže to bude také. Na druhej strane, keď si zoberieš, tak ten kryptotrh je strašne malý oproti ostatným trhom, takže ako ja si viem predstaviť, že v určitom bode by sa mohol otrhnúť od ostatných trhov, ale musel by byť na to veľmi dobrý fundamentálny dôvod. Hej. Napríklad, že by banky mali obrovské problémy, nedalo by sa mi vytiahnuť napríklad z bankomatu, hej, že nejaké obmedzenia, že 50 eur denne. Tak potom mi dáva logiku, že ten Bitcoin naozaj by mohol pomôcť v tom transakčnom odvetví, že naozaj by to proste fungovalo nejako. Ale inak mi to nedáva nejaký zmysel. Hej. Ak sa nestane niečo katastrofické, tak malo by to byť približne takto, ako to je. Na druhej strane, veľa ľudí už bere ten Bitcoin ako aj poistku naozaj voči tomu systému. Už nie je to niečo možno ako zlato, striebro. S tým, že Bitcoin mi príde trošku taký modernejší na túto dobu. Je to digitálne, je to ľahšie uskladniteľné, je to proste ľahké na prenos. Nemusíš ísť plným nakladiakom, plnými zlatými tehlami, hej, alebo plných bankových hotovosti. Takže mi to príde, že krypto je naozaj v týchto ohľadoch praktické. Ale zároveň naozaj môže tam byť fakt množstvo premenných, ktoré môže to krypto nejakým spôsobom narušiť. A za mňa je to určite práve tá regulácia, ktorá udá určitý trend. Ale z druhej strany môže to byť aj pozitívne, lebo môžu prísť tie inštitúcie a povedia si, OK, máme jasné pravidlá, za takýchto podmienok do toho idem. Lebo kým nie sú nejaké jasné pravidlá, tak tie veľké inštitúcie mnohokrát ani do toho nestúpili. Hej. Čo sa týka regulácií? Áno. Čo sa týka regulácií, tak ja si myslím, že ono to nie je niečo, čo by zabilo cenu kryptomien, práve že možno to môže vyhnať te ceny kryptomien ešte vyššie. Zabiť to môže tie rôzne veci, ktoré oceňujú teraz tí fanúšikovia kryptomien na kryptomenách. Čo sa týka nejakej tej možnej krízy, ktorá by ešte viac vyhnala ceny kryptomien hore, to je to, čo, na čo ty ukazuješ, to by mohlo byť ale niečo, čo by vo všeobecnosti bolo zlé, hej, že proste taký fuck up, že by to proste vyhnalo to krypto ešte vyššie. A to nikto z nás nechce, čiže asi sa dá súhlasiť s tým, že ak bude tá nálada na tých trhoch lepšia, tak aj krypto má väčší akože upside potenciál ako teraz v súčasnosti. A ešte ja by som povedal, ja neviem, ja tým cyklom už príliš neverím. Ja si skôr myslím, že teraz je trochu náhoda, že to opäť vychádza na ten cyklus 2023-2024, že by to mohlo ísť hore. Ale podľa mňa sa tie cykly zlomili vlastne tým covidom, tým bezprecedentným kvantitatívnym uvoľňovaním Fedu. Tam proste to krypto išlo šialene hore, ale do toho proste prišla tá kríza 2022, vojna, všetky tie veci, ktoré sa začali diať okolo toho a to vlastne podľa mňa úplne dorazilo. Ja si myslím, že keby tieto veci neboli, tak možno teraz krypto ešte ďalej pokračuje v tom raste. Hej. To aspoň to je taký nejaký môj skromný názor, samozrejme môžem byť úplne mimo, ale ja to vidím tak, že to, čo sa deje teraz na krypte, to nie je úplne dôsledok toho, že proste klasicky prišiel bear market, ale že proste prišli tie fundamenty, ktoré predtým Bitcoin ani iné kryptomeny nezažívali. Proste takú krízu, ako máme teraz, to Bitcoin ešte nezažil od roku 2009, tu ja nič také nebolo. Takže teraz fakt, že si prechádza nejakým takým tou pubertou a uvidíme, ako ju zvládne. Aj tak je pozoruhodné, ako dlho to vlastne drží ten Bitcoin na tej úrovni okolo 20 tisíc dolárov, že napriek tomu všetkému, čo sa deje, tak ja ako už neviem, že čo by to mohlo schodiť na tých 10 tisíc, ale drží sa pozoruhodne, aj keď väčšinou aj tie grafy, aj všetko vyzerá bíriš. Takže ako ťažko povedať, kde to bude, alebo respektíve na akej cene. A asi je to irrelevantné možno aj riešiť, lebo ešte skúbu nemá nikto. To sa toto nedá, ako ja toto nechápem, ako niekto môže povedať, teraz nejaký influencer na Twitteri, on má nejakých 330 tisíc sledovateľov, nespomím si na jeho meno, ale som len to vravel v kryptoraňajkách, tak on povedal, že najprv pôjde na 100 tisíc a potom padne na 14 tisíc. A že ja nechápem, skadiaľ to on zobral, možno mi to vy vysvetlíte, ale ako sa dá toto takto presne povedať? To je podľa mňa všetko len také typovanie, že si to niečím odôvodňoval, aj ako ja hovorím, že tie analýzy sú také, že ty sa samozrejme, aj ja sa vždycky snažím akože prikloniť na nejaký smer, alebo povedať len, že môže to ísť hore alebo dole, to vie ako každý, ale vždy sa ja napríklad snažím prikloniť viac na nejakú stranu, že môže to ísť tak alebo tak, ale ja som skôr na toto, že aby som aspoň trochu odprezentoval to, čo si myslím, ale toto sú podľa mňa akože presne také, že to je úplná blbosť.
že on možno natočí alebo dá 10 takýchto názorov, možno jeden z nich bude správny, ale napríklad keď sú aj tie fraktály, aj toto, tak to je podľa mňa akože všetko blbosť, lebo aj napríklad, dobre, teraz Bitcoin môže padnúť dole, hej, že je v takom podobnom trojuholníku, ako bol 2018, ale keď sa pozrieme, tak 2018 úplne inak bol svet na tom, hej, ako je teraz, čiže akože môže sa stať dole a povie, akú bože, ten fraktál bol správny, že keď zo 6 sme padli na 3 a teraz 20 na 10 ešte aj percentuálne by to úplne sedelo, že ten fraktál bol správny, ale proste svet je ako keby v úplne inom. A ja to vždycky ľuďom aj prirovnávam, že to je ako keď je, ja neviem, Messi a Ronaldo a majú nejaké štatistiky, nejaké zápasy, no ale teraz proste Messi nastúpi, ja neviem, po dvojtyžňovom zranení, hej, kedy bol chorý, vôbec netrénoval, tak nemôžem od toho Messiho, keď proste 2 týždne netrénoval a bol chorý, očakávať to isté, ako keď je, ja neviem, v najlepšej forme. A to je presne aj ten Bitcoin, aj ten trh, že to sú všetko podľa mňa toto, tieto fraktály, aj tieto takéto kvázi fakt, že typy sú blbosti. A potom aj ľudia to berú, hej, že je to veštenie z gule, lebo toto podľa mňa že fakt, že veštenie z gule je, keď to niekto povie, že teraz 20 pojeme na 100, čo keď sa hoci ako na to pozerám, tak mi to moc nejako nedáva význam. A keď by sme už aj išli potom na 100, tak prečo by sme potom padli na 14? A ešte aj presne tieto hodnoty, tak to je fakt, že mi príde také veštenie, no. Mne to príde ako nejaký clickbait, že jednoducho si chce nahnať možno nejaký sledovateľ. Ako nie je to určite niečím podložené, ako keby takýto scenár reálne bol, tak to by muselo byť fakt, že nejaký fakt ten negatívny fundament, že banky skončia, všetko krachne, obrovská kríza, ľudia všetko presunú tam, ide na 100. Ale potom prečo by to predali, to neviem. Ťažko povedať. No, je to také zvláštne. Týchto predikcií je strašne veľa. Aj inak dokonca ja som to nepovedal, tuším, on vravil, že to padne k tým 14 tisícom v roku 2025, čiže on to ešte nejak identifikoval v čase s tým, že ako ja neviem ako vy, ale ja neviem, čo bude v roku 2025. Takže, no, to je jedno, to je len taká zaujímavosť. Ja, pokiaľ ide o toho ďalšie očakávanie toho trhu, si proste myslím, že to krypto by mohlo začať znovu raz, ak sa zase neudejú veci, ktoré sa nedajú proste predvídať, ako bola Ukrajina. Inflácia sa dala podľa mňa predvídať. Tak respektíve vzhľadom na to, čo, pandémia sa nedala predvídať, to bol šok. Inflácia sa dala asi predvídať potom podľa tých krokov centrálnych bank. Ukrajina sa asi nedala predvídať, alebo aspoň bežný človek to neočakával. Tak nevieme, čo nás čaká, ale ak sa už neudeje žiadny takýto pruser, tak zrejme príde asi nejaký moment, kedy tie centrálne banky začnú znovu otáčať a vtedy asi by mohol nastať celkom dobrý impuls pre krypto. Hej, to si ja tiež myslím, že tak zase tie centrálne banky nemôžu to nechať všetko dokrachovať, musia to oni tiež nejako normálne robiť. Že si, ak si pamätáte, že vtedy, keď vlastne to Rusko zautočilo na Ukrajinu, tak normálne ruská centrálna banka išla, že z úrokov, že sa mi zdá, že 0 rovno, že na 20. Tak toto, z 9 na 20 išli. No, tak toto presne tak vlastne sa v Amerike ani v Európe stať nemôže, lebo však by to skolabovalo všetko. Ale musia to hej presne nejako robiť až do momentu, kedy už ten trh bude akože tak v koncoch, že ho tak či tak budú musieť zachrániť nejako, no. A uvidíme, ako dlho to akože bude, no, že podľa mňa preto je ako absolútne kľúčová tá inflácia, že keď ona teraz stále klesať nebude, teraz vidím, ja hlavne akože sledujem to USA, že sa drží furt okolo 8, a keď sa napríklad okolo 8 budeme ešte, ja neviem, v februári, marci, a furt bude okolo 8, dajme tomu, to už asi väčšina ľudí nečaká, ale dajme tomu, že sa tak stalo, tak sa podľa mňa akože natiahne celý ten proces, no. Že to proste celé bude trvať dlhšie, ale akože sám som na to zvedavý a ja to napríklad môžem potvrdiť, že sledujem tie Fed tlačovky aj toto a proste Bitcoin akože na to reaguje úplne takisto ako S&P, hej, že príde Pavel pred kamery a to napríklad 2017-18 vôbec, 17-18 vôbec nebolo, tam akože Bitcoin úplne na to kašľal, že tam sa ani nevedelo, že niečo také existuje, ani ja som, nikto sme to nevedeli, no ale teraz príde Pavel pred kamery, ešte ani nič nepovie a už proste sa to vydá buď 7% hore, buď 7% dole, potom sa to nejako vráti a úplne je vidieť, že to je kvôli tomu. A keď tam príde, akože sa len na to pozrie človek, ktorý nejako to až tak nesleduje, tak si povie to, čo za blbosť, to, čo sa tu stalo. Nie, ale je to presne ako reakcia na to a to v minulosti vôbec nebolo. Čiže za mňa ako človeka, čo sledujem tie grafy, tieto udalosti, že za tým reálne sedím v tom čase,
tak to extrémne ovplyvňuje tú No, tak tie cenu. akciové trhy si zažívajú teraz tú volatilitu, ktorá bola bežná pre kryptotrhy predtým, takže už No, teraz sa teraz to tam... Bitcoin je stablecoin medzi 18-20 a tam to lieta. Áno, že ako neboli zvyknutí, že to SMPčko spravilo, nie? Tuším, že minulý týždeň no. boli zverejnené data o inflácii a najprv to kleslo o 2% a potom to vlastne od toho dna, toho intradenného z 2% vyletelo plus 5% a nakoniec No. deň uzavrel S&P 500 v plus 3%. A to v priebehu jedného dňa. To je taká volatilita, ktorá je fakt, že bežná skoro pre krypto, ako No. pre akciové trhy, čiže oni sú teraz extrémne tiež citlivé a Abo som aj pre... zachytil presne, že Netflix mal dobré výsledky, že im akože subscribery sa zvýšili, tak oni ešte 14% za deň. Hej, hej. To je tiež také netradičné. No ale Elonovi Muskovi to teraz nevyšlo. On povedal, že ich trhová kapitalizácia Tesla predbehne Saudi Aramco a Apple dokopy. Niekedy v budúcnosti aj tak tuším, že akcie Apple padli vtedy po tých No. kvartálnych výsledkoch o nejakých 6%. Takže už ten Musk efekt tiež asi prestáva úplne fungovať. No, takže to je strašný Ale... hyper, to by sme mohli normálne, že Elona Muska niekedy rozobrať takto na videu, lebo ten by si možno zaslúžil aj samotný diel, lebo je to také, že mne ako, že niekedy už lezie aj na nervy, že také, že ma to nebaví proste, čo robí, ale zároveň ho akože obdivujem, že proste ten to má uryti všetko, že ten si napíše hocičo, už miliónkrát ho riešili, že nemôže ovplyvňovať cenu akcií, aj tak si jej napíše hocičo. Ako ja ho Aj s strašne tým obdivujem za Dogecoinom. taký... No. Ako? Že aj s tým Dogecoinom robilo veľké hype. Ja si no. nemyslím, že je na mieste propagovať takú menu ako Dogecoin. Áno, no, no, však on má ten typ toho autizmu, čo sa asi trošku počiarkuje nad tom, ako on komunikuje. Na druhú stranu, akože som chcel povedať, že ja ho tak akože uznávam kvôli tým veciam okolo SpaceX, tej Tesly a všetky tie veci, ktoré on skúša, sú také proste netypické. To nie je proste, že... Skôr mi príde to, že si kupuje Twitter teraz ako taká úplne že najbežnejšia vec vôbec z toho, čo všetko on robí, lebo sociálne siete nie sú úplne že najväčší vymysel, myslím v tom kontexte, že už ich je veľa. A v porovnaní s tými inými vecami, ktoré on robí, mi to príde práve že také úplne že bežné. No a to krypto, ja, mne to príde, že to je jeho uchylka. Aj, alebo Takže... možno nejaký prostriedok, ako nejako ešte zarobiť také eurá, ale ináč Kto som... vie, no, tak ak to vie zobchodovať nejak, aby sa vyhol tým regulátorom a tak ďalej, tak... Ináč ten SpaceX je aj na Netflixe dokument, neviem koľko a dielo, že proste ako vyslali oni tú prvú raketu, že úplne to zdokumentované od tých začiatkov, ináč možno ak sú tu nejakí fanúšikov, ja som si to pozeral, keď sa mal COVID, keď som ležal a ma to akože... Ja som si to pozrel kvôli nemu, hej, že aký tam bol, ale je to fakt, že sila, ty kokos. Že ako tam bol aj na pokraji krachu, že proste Áno. toto ak nevzlietne, že zase sa to vybuchne, tak už proste nemajú peniaze, že musí to už do tretice a tak a sila, no. Čiže to možno odporúčam tak pozrieť na Netflixe, keď budete mať čas. Hej, to je rozhodne zaujímavá téma. On robí veľa zaujímavých vecí, ale popri tom dokáže teda ľudí častokrát totálne nasrať. No. Takže je to minimálne zvláštna osobnosť aj zaujímavá z tohto pohľadu. No. Tak ešte nás asi veľa vecami prekvapí. Uvidíme. Tak, neviem, máte možno ešte niečo, že... Čo by sme Chceli sme sa rozobrali? Ešte možno v rýchlosti baviť o tých voľbách v USA, že či to bude mať podľa vás vplyv na krypto, ale už sa rozprávame dosť dlho, tak možno každý iba pár slov a asi by sme to na tentokrát uzavreli na túto prvú debatu. No tak za mňa, keď to poviem v rýchlosti, to akože nejaký úplne zásadný vplyv mať nebude. Skôr som napríklad zvedavý, lebo aby som len priblížil, tak voľby sú 8.11. do toho, no, do Kongres. Kongresu, hej. To sú 8.11. a FOMC meeting je 2.11. Čiže podľa mňa, ak na tom FOMC meetingu Pavel nepovie akože niečo šokujúce, čím by možno akože nejakému kandidátovi niečo nahral, tak si myslím, že sa ako nič zásadné nestane. Skôr by som možno čakal, že či ten Pavel na základe tých volieb akože trochu nepovie niečo iné ako bežne, ale ja si myslím, že akože nejaké fest sa nič extra nestane. Neviem, čo Tak si on by mal byť myslíte. asi apolitický, predpokladám, Hej, že no, z tohto mal. pohľadu, že Hej.
Neviem, že či je teda on vôbec by mohol sa vyjadriť nejak k tým politikom. Akože on sa nemôže, ale napríklad v minulosti mal aj dosť, keď Trump bol prezident, tak ho normálne akože Powell vyslovene kritizoval, že on chcel aj meniť ústavu, aby ho odvolal a dosadil tam ako keby nie seba, ale proste takoho iného. Lebo Trump bol zasadený na to, že proste dolár musí byť silný, trhy rásť. Takže podľa mňa akože určite nejaké vplyvy tam sú, ale teraz ich napríklad vôbec nevidím také silné, ako keď bol Trump, he, ktorý normálne tweetoval, že ho zosadí. Tak Trump bol tiež špecifický typ človeka. Ako, no, ak tomu správne rozumiem, tak to, čo robí Fed, by malo byť úplne nezávislo od toho, čo si predstavuje Bidenová administratíva. Malo by to tak fungovať nejako v Turecku, kde Erdogan proste povie, že zvyšovať sadzby sa nebudú, tak tam majú infláciu 80%. Malo by to tak minimálne fungovať, ale predpokladám, že zo strany Pavela smerom k tým americkým politikom alebo k voľbám by nemalo nič zazniť, lebo tým by asi proste podľa mňa porušil te nejaké te, neviem, či písané alebo nepísané pravidla, to asi ťažko. Ja by som k tým voľbám možno povedal, potom David ešte dopovie, že oni môžu byť pre krypto podľa mňa veľmi zaujímavé, lebo sa teda budú voliť noví ľudia do tej snemovne reprezentantov aj do Senátu a tam krypto môže zohrať svoju úlohu pri tých kandidátoch, lebo proste môžu zahrať na strunu aj tým Američanom, ktorí už majú nejaké krypto, tých je vraj nejakých 40 miliónov podľa rôznych prieskumov a keď sa tvária, že ja som crypto-friendly, bitcoin-friendly, NFT-friendly, tak môže byť z tohto hľadiska ten kandidát zaujímavý pre toho voliča. Tak David, povedz ešte ty. Ako podľa mňa to môže zohrať určite niečo. Ako nemyslím si, že to bude také, že bez nejakej odozvy. Tak aj v minulosti, keď boli rôzne voľby, aj napríklad prezidenta, ale síce ten trh bol dosť menší, tak ja si osobne pamätám, že Bitcoin vtedy stal nejakých 500 eur a v ten deň stúpol na 600. No, každopádne je to skôr také typovanie, hej, či sa stane alebo nestane. Ako ja si myslím, že ten kryptotrh si vždy nájde dôvod pre to, aby sa niečo stalo. Takže niečo sa v novembri podľa mňa stane, ale neviem, čo to bude, či to bude súvisieť s tým kongresom alebo s niečím iným, ale už veľmi dlho je kľud. Tak, no. A si nemyslím, že ten kľud vydrží teraz ešte ďalší pol rok takto, ako ja si to osobne nemyslím. A už by sa aj konečne mohlo niečo stať, lebo už akože na tom grafe to je nuda. A hlavne nech to nie je žiadna katastrofa, tak myslím, vo všeobecnosti nech tie najdôležitejšie veci, a to myslím veci úplne mimo krypto, nech idú tým správnym smerom, lebo tento rok je teda už dosť na hovno podľa mňa samo sebe. Inak taká zaujímavosť, na záver, Briti budú mať vlastne crypto-friendly premiéra teraz, ten Rishi Sunak, či jak sa volá ten... čo nahradí teraz tú Liz Trussovú, tak ja si pamätám, že on tento rok vlastne hovoril, že chce, aby sa Veľká Británia stala lídrom v adopcii kryptomien v Európe. Mm-hmm. A teda od dnes je britský premiér, to je taká zaujímavosť na koniec, tak uvidíme, že či bude stať si za týmito slovami aj teraz, keď bude britský premiér. On bol predtým, tuším, že minister financí. Mm-hmm. Tak to je super. Aspoň niečo pozitívne. Pozitívnou správou zatvárame toto video. Dobre, ja by som za nás troch poprosil teda divákov, ktorí si pozrú toto video. Bude, ak som to správne pochopil, tak sme sa dohodli, že uverejnené na YouTube kanáloch všetkých nás troch. Tak ešte raz by tam teda mohli dať nejaké také otázky smerom do ďalšieho videa a my ich potom spoločne zase zodpovieme. Tak, veľmi nám to pomôže nejako tvoriť, že čo vás zaujíma, čo je možno také, že už sme ako degenerovaní z toho krypto, že možno furt ako máme fokus na to jedno, ale proste dajte nejaké témy, ktoré by si zaslúžili priestor a moc ho nemajú. Niečo také zaujímavé, čo sa bežne nerieši. No. Hej, toto má byť taká uvoľnená diskusia predovšetkým, aby akože nič extrémne odborné, skôr tak sa proste pobaviť aj a podporiť teda tú komunitu. Kľudne aj nejakú spätnú väzbu, ako sa vám páčilo dnešné vysielanie. A... Presne. Tak, aby tak, sme vedeli sa mohli... posunúť. Mhm, presne tak. Dobre, ďakujem Jakub, díky David. Ďakujem aj ja, držte sa chalani. OK, takže čaute všetci. Čauko. Čaute.